Vitaj v mojom tréningu zadarmo kamarát taký rád, ktorý som pre teba chystal posledných pár týždňov. V tomto prvom tréningovom videu sa zameriame v prvom rade na príťažlivosť a v tomto videu konkrétne ti ukážem, prečo dobrí chlapi ženy nepriťahujú a aký typ chlapa by si mal byť, aby ťa ženy mávnutím myhalnice nezaradili medzi kamarátov. Taktiež, prečo je dôležité priťahovať ženu od prvého momentu a prečo ti iba aplikovanie tejto samotnej myšlienky prinesie niekoľkonásobne viac partneriek či mileniek ako kamarátik. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, tak som Michal Kopecký a som úplne obyčajný chalan tak ako ty. Nemám žiadne super schopnosti a nie som tmavý vysoký chlap s nedými očami, na ktorého keď sa žena pozrie, tak jej zvlhnú nohavičky. 22 rokov som bol dobrý chlapec. Vytváral som si len kamarátky a bol som pre každú bútľavou vrbou. Taký ideálny najlepší kamarát. Nevedel som jednoducho už jen narábať s ich emóciami, vytvoriť príťažlivosť a vzbudiť záujem. Posledné 3 roky som sa však učil z chýb, ktoré som kedysi robil a veci sa dali do pohybu. Rady, o ktoré sa s tebou podelím v tomto celom tréningu, mi na začiatku roka priniesli aj jednu úžasnú ženu. A áno, bol som najprv jej kamarát, avšak správnym prístupom som ju získal. Na začiatku roka 2012 som založil blog Ako zbaliť SK, aby som sa podelil o svoje skúsenosti a pomohol aj iným. Denne mi na Facebooku, v e-mailoch či v online čete na stránke píšu chlapí, ktorých problém je z 90% rovnaký. Poznám jedno dievča, sme kamaráti, veľmi sa mi páči a ja by som ju chcel. Práve preto som vytvoril tento tréning zadarmo, aby som pomohol chlapom, ktorí majú rovnaký problém a chcú ho čo najskôr vyriešiť. Pretože čas priateľu je v tomto prípade proti tebe. Čím dlhšie to budeš naťahovať, tým je väčšia šanca, že z toho nič nebude a ty navždy skončíš len ako je dobrý kamarát a ona bude spávať s iným. Musím však povedať, že prvý dojem naozaj rozhoduje a začiatok je dôležitý, pretože keď žena spozná chlapa, tak prvých pár minút ich stretnutia je kritických a rozhodne o tom, kam sa ich vzťah od tohto momentu bude uberať. Jednoducho povedané, žena si spraví väčšinu jej dôležitých rozhodnutí o chlapovi do 5 minút, odkedy ho stretla. Počas tohto veľmi dôležitého časového okna ťa žena zhodnotí. Potom sa rozhodne, aký máš pre ňu potenciál a určí, akým smerom sa váš vzťah bude do budúcna uberať. Ako náhle k tomuto dôjde, zradí ťa potom v jej mysli do 2 kategórií, aby určila, či si vhodný ako jej milenec, alebo si ťa nechá len ako kamaráta. A samozrejme z milenca môže byť potenciálny partner a naopak. Tá správna iskra by tam mala byť teda už od samého začiatku. Keď sa spätne pozriem na všetky moje spoznávania so ženami, tak jedine u tých, s ktorými som si sadol hneď od začiatku, tak k niečomu prišlo. Čiže s tými, u ktorých som od začiatku vzbudzoval príťažlivosť a nebol som len ich dobrý kamarát, tak došlo povedzme ku kamarátovi s benefitmi, k sexuálnemu partnerovi a tak ďalej. Má to však aj jednu výnimku v mojom živote a tou výnimkou je moja terajšia priateľka, ale k tomu sa počas tohto tréningu ešte dostanem. Teraz už vieš, že na to, aby si vzbudil príťažlivosť a potrebuješ to riešiť hneď od začiatku. A rieš to tak, že vysielaj k nej sexuálne signály. Keď si práve stretol novú ženu, zoznámil si sa s ňou v bare, zoznámili vás priatelia alebo si jej napísal na internete, tak tvoj úmysel je mať s ňou sexuálny vzťah, musíš jej dať čo najskôr vedieť, čo od nej chceš. Budeš musieť zvoliť postoj všetko alebo nič vo všetkom, čo robíš alebo hovoríš. Tých prvých pár minút vášho spoznávania sa by si mal vysielať signály, že ju nechceš len za kamarátku, ale za povedzme milenku. Takto sa ľahko vyhneš statusu len kamaráta a kamarátskej zóne. Ako to robiť? Flirtuj s ňou. Zvodne sa na ňu pozeraj a usmievaj. Maj otvorenú reč tela a neverbálne s ňou komunikuj. Podpichuj ju, doberaj si ju a občas ju ignoruj. Nemusíš sa jej stále venovať, bav sa s jej kamarátkami, alebo proste rob niečo iné. Buď vtipný a bezstarostný.
Pôsob na ňu, ako by si nehľadal nič vážne a chceš si s ňou užiť skvelé momenty a zabaviť sa. Nestávajú však na piedestal. Nikdy nedovol, aby mala nad tebou prevahu. Nebuď pri nej nervózny a neospravedlňuj sa jej. Väčšina chlapov, keď osloví ženu alebo so ženou komunikuje, tak neustále sa jej ospravedlňuje. Hovorí, prepáč, mohol by som, nevadilo by ti a tak ďalej. Takisto jej nekupuj drinky alebo jej nedrž kabelku. Maj vyššiu hodnotu ako ona. Najviac chceme to, čo nemôžeme mať. Nedostupnosť je príťažlivá, pretože ženy sú zvyknuté na pozornosť od mužov, čo im automaticky dáva vyššiu hodnotu. Preto to otoč a zariaď, aby sa žena zaujímala o teba. Na začiatku tohto tréningového videa som ti spomenul, že ti predstavím 4 typy chlapov, ktoré ženy priťahujú, respektíve nepriťahujú. A na začiatku tohto roka som robil prieskum medzi mojimi známymi ženami, z ktorého vyplynul na základe otázky, ktorí chlapi sa jej páčia, ktorí ju priťahujú, či dobrý alebo zlý a prečo. Tak nosnou myšlienkou tohto celého prieskumu bolo, že k dobrým chlapom sa chodia ženy vyplakať, no k tým zlým vyspať. Prvým typom chlapa je dobrý chlap. Dobrý chlap je kamarát. Doslova kamarát. A je to úplne najročnejšia skupina chlapov. Dobrý chlap je k žene milý, dobrý, zlatý, poslušný, pozorný, slušný gentleman, ktorý jej nosí kvety, kupuje drinky, pozýva do kina či na večeru a kupuje jej darčeky. Žena sa mu len sťažuje a bežne počúva jej problémy. Radí jej s inými chlapmi a podporuje v jej výbere. Keď má žena blbý deň alebo ju niekto sklamal, tak vyplakáva a je pre ňu bútľavá vrba. Nevyvoláva dobrý chlap v ženách žiadne emócie. Jednoducho nemajú pri ňom motýliky v brúšku či vlhké nohavičky, ako sa hovorí. Neustále jej píše, volá a chce sa s ňou stretnúť. Doslova prosí o sex a o spoločnosť ženy. Dobrí chlapi robia tú základnú chybu, že ako som spomínal už pred pár minútami, tak snažia sa ženu postaviť niekde na piedestal, niekde hore a oni sú tí, ktorí sú nižšie. Čiže majú nižšiu hodnotu pre ženu. Neustále jej vypisujú, vyvolávajú, chcú sa s ňou stretnúť, pozývajú ju večer von, do kina a tak ďalej a robia to ešte predtým, ako vybudovali v nej príťažlivosť, pretože žena, ktorú chlap priťahuje, tak v tom momente nie je problém sa s tým chlapom stretnúť. Ale keď to tam škrípe, alebo žena vidí, že z toho nič nebude, tak sa vykašle na to. To, ako sa dostať z kamaráta na priateľa či milenca, ti ukážem už v druhom tréningovom videu. Spomedzi toho prieskumu vyplynulo aj to, že ten zlý skáče po hlave žene a tomu dobrému skáče po hlave žena. Čiže to je taký základný rozdiel medzi dobrým chlapom a zlým chlapom. Zlý chlap je pre ženu akousi výzvou. Jedna slečna povedala na otázku, či už ty dobrý alebo zlý a prečo, tak povedala, že ju priťahujú tí zlí. Prečo? Lebo ma priťahuje tá iskrivá zlosť v očiach, tvrdý a drsný sex. Joj. Vyvolávajú títo zlí chlapi v ženách emócie. Poväčšinou však tie negatívne. Ale keďže ženy sú ovládané emóciami a nie logikou, tak ako si myslia dobrí chlapi, rozhodnú sa skôr pre zlého. A tu som ti dal momentálne takú myšlienku, že pokojne si ju napíš niekde, vycap si ju na plochu, na nástenku, trikrát zapíš ňou celý zošit, ale musíš pochopiť, že ženy sú ovládané emóciami a nie logikou. Toto veľmi dobre ovládajú povedzme zlí chlapi alebo tie ďalšie dva typy, ktoré ti hneď predstavím. A
Dobrí chlapi si myslia, že ženu treba pozvať nie na drink, povedať, aká je krásna, a pozvať ju na večeru, kúpovať darčeky, zahrňať ju komplimentami. A to je vlastne tá logická časť. Lenže ženy sú ovládané tou emocionálnou, nie tou logickou. A preto dobrí chlapi končia častokrát ako kamaráti žien. Zlí chlapi sú nespútaní, nezávislí a ženy túžia skrotiť si a zmeniť ich, čo sa im však nikdy nepodarí. Naivky. Ďalšia mi napísala, že mňa podvedome priťahujú skôr zlí, síce sa nechápem, ale je to pre mňa asi očividne výzva skrotiť ho a získať si ho. A dobrý ma rýchlo omrzia a stratím záujem. To je presne to, čo som spomínal teraz pred chvíľkou. Ďalší typ chlapa, to už je tá kategória, ktorú som vlastne rozšíril, pretože väčšinou sú chlapi delení na dobrých, zlých a alfasamcov. Ja som toho alfasamca, respektíve tú tretiu kategóriu chlapov, rozšíril ešte medzi dve skupiny a to je dobrý zlý chlap a zlý dobrý chlap. Ono tento dobrý zlý chlap by mohol byť, respektíve je kamarát s benefitmi. Máte spolu skvelý sex, rozumiete si vo veľa veciach, trávite spolu čas a priťahujete sa hlavne sexuálne. Ale na ten dlhodobý vzťah by to nebolo, pretože on je sukničkár, chce ho veľa žien a on si je toho veľmi dobre vedomý. Má vlastnosti toho zlého chlapa, ale má emocionálne lepší a pozitívnejší prístup k ženám. Je proste neodolateľný, neskrotný, arogantný, občas cynický a úplne nepredvídateľný. Ale je hlavne len dočasný. Čo môže ženy priťahovať? Tá snaha získať niekoho, kto sa ale viazať vôbec nechce. V domnení, že práve ona bude tá, ktorá ho získa, naučí ho milovať a že ho zmení. Ale čo isto vieš, tak žena chlapa nikdy nemení. Pretože človek by mal toho druhého brať taký, aký je a takého milovať, respektíve takého chcieť. Nie, že zoberiem si takého chlapa alebo takú ženu a teraz všetko bude robiť podľa mňa, respektíve si ju pretvorím. Nikdy si nehľadaj ženu, ktorá nie je podľa tvojich predstav a chcel by si ju prerobiť. Ženu ber takú, aká je, pretože časom to môže žltovať. Ďalšia slečna v mojom prieskume, či dobrý alebo zlý chlapi, mi napísala, ja nechcem dobrého, lebo by ma nebavil, nudila by som sa s ním. A nechcem ani zlého, aby som si neposrala život. Stačí? Aj keď tí zlí sú viac atraktívni pre ženy, ale žiť s ním nechce ani jedna. To je presne ten prístup dobrého zlého chlapa. Čiže sú atraktívni, sexuálne sa priťahujú, ale sú to krátkodobí partneri, čiže povedzme nejakí partneri, kamaráti s benefitmi. Ďalšia mi napísala, že väčšina žien, keď vidí toho môjho, sa ide roztopiť, pretože on pôsobí na prvý dojem ako ten zlý typ. Takže možno som vysadená na tých zlých, alebo asi stačí, keď ako zlý pôsobí. Opäť, ten dobrý zlý chlap je preto pre ženy príťažlivý, pretože ako zlý pôsobí, ale má tie isté vlastnosti, tie dobré vlastnosti a vyvoláva tie emocionálne pozitívnejšie emócie. A nakoniec tu máme štvrtý typ chlapa, ktorým je zlý dobrý chlap. Zlý dobrý chlap je 100% dlhodobý partner pre ženu. Je to ten alfa samec a túžba patriť nejakému alfa samcovi je jedno z najhlbších prianí ženy. Zlý dobrý chlap je počiarknuté, zvýraznené proste chlap, ktorý má gule, je sebavedomý, dominantný, má dominantnú reč tela, zvodný pohľad a úsmev, vedie a riadi ten vzťah a má svoj názor a stojí si proste za ním. Stará sa o seba, cvičí a zdravo žije, potrpí si na hygiene, čistote a obliekaní. Vie, že ženy neuvažujú logicky, ale emocionálne a preto útočí na ich pudy a ich emócie. Takmer vo všetkých prípadoch by si mal viesť celú interakciu, čiže od spoznania sa až do postele a rozhodnúť o tom, kedy, kde a ako ju preťahneš.
Je úplne dôležité, aby si vnútorne uvedomoval, že si prirodzene dominantný a že ženy sú prirodzene submisívne. Oboje z toho je správne a prirodzené. Bodka. Ďalšia z prieskumu mi napísala, že vo všeobecnosti sa mi páčia dobrí chlapci, ale v posteli zlí a drsňaci. Čiže toto je presne ten typ zlého, dobrého chlapa. Ďalšia mi napísala, že chlap by mal mať svoj názor, byť sebavedomý, byť žene oporou a dať jej najavo, že sa môže na neho spoľahnúť. Takisto by mal mať v sebe kúsok rebela, čerta a sem tam byť neposlušný. Ďalšia spomenula, že na vážny vzťah, respektíve na toho finálneho dlhodobého partnera, by som si určite vybrala dobrého chlapca. Samozrejme za predpokladu, že je v ňom aspoň trošku aj toho zlého rebela. Opäť zlý, dobrý chlap je pre ženu finálny dlhodobý partner. Ženy chcú mužov, ktorí sú skúsení. Ženy, v tomto logika naozaj nie je, keď ti poviem, že ženy priťahujú, povedzme, sukničkári, ktorí mali desiatky, stovky žien. Logika v tom nie je, ale sú v tom tie púdy a emócie žien, pretože ženy chcú k sebe pripútať toho najsilnejšieho jedinca, s ktorým sa budú, povedzme, rozmnožovať. A s nejakým ťuďkom, dobrým chlapom, ktorý vyplakáva a ktorý nemal žiadnu ženu predtým, tak s takým žena úprimne nemá čo robiť. Z toho vyplýva, že prvý dojem je naozaj dôležitý. Máš len pár sekúnd až minút na to, aby si ju zaujal natoľko, že ťa nezaradí medzi jej dobrých budúcich kamarátov. Čiže nebudeš jej nejaká butlá vrba, respektíve kamarát pre všetko. Preto buduj príťažlivosť hneď od začiatku. Vysielaj k nej sexuálne signály, flirtuj s ňou, buď vtipný a bezstarostný, nestávajú na piedestál a maj vyššiu hodnotu. Každú z týchto bodov a oveľa viac si preberieme detailne v samotnom kurze Kamarát taký rád, ktorý prinesiem na konci tohto tréningu. A buď taký typ chlapa, aký tebe vyhovuje. Ja nebudem ti hovoriť, že máš byť, povedzme, dobrý, zlý, dobrý alebo dobrý, zlý. Pretože ja ťa meniť nechcem. Ty sám musíš vedieť, čo je pre teba dobre. Či chceš byť jej kamarát, či chceš, povedzme, ju neustále niekam volať, byť milý, slušný, pozorný k nej, kúpovať jej darčeky, kvety a ona ti len bude vyplakávať a chodiť za tými zlými, ktorí budú pre ňu výzvou a bude si ich chcieť skrotiť. Ale samozrejme, to je naivná predstava, že ona takého chlapa zmení. Môže si ho však vybrať ako dobrého zlého a bude jej kamarát s benefitmi. Čiže nájde si takého chlapa, ktorý dokáže manipulovať s jej púdmi a emóciami, ale bude k nej samozrejme dobrý, bude sa s ním vedieť mať o čom pobaviť, bude sa s ním cítiť príjemne, ale vie, že to nebude na dlhodobo. Takže ak chceš byť kamarát s benefitmi, tak mal by si byť dobrým zlým chlapom. A ak chceš byť, povedzme, nejakým potenciálnym partnerom, dlhodobým partnerom, tým finálnym, s ktorým prežije svoj život, tak určite buď dobrý chlap, ale maj v sebe svojho čerta, rebela a maj svoj názor. Buď sebavedomý, zvonne sa na ňu pozeraj, usmievaj, flirtuj, vzbudzuj v nej, povedzme, emócie pozitívne, útočné pudy. Na konci som sa rozhodol, že trošku si zasúťažíme a budeme súťažiť o samotný kurz Kamarát taký rád zadarmo pre jedného z vás. Čiže po tomto tréningu príde samotný kurz, kde detailne vysvetlím príťažlivosť, ako vybudovať hodnotu, ako vlastne sa stať z kamaráta jej priateľ či milenec a tento kurz bude zadarmo pre jedného z vás. Čo preto treba spraviť? Dole do komentárov pod týmto videom napíš, ktoré 3 vlastnosti či charakterové črty muža sú podľa teba pre ženu najpríťažlivejšie. Čiže čo si myslíš, že ženy na mužoch najviac priťahuje? 3 vlastnosti či charakterové črty napíš po skončení tohto videa dolu do komentárov. To je z mojej strany
v tejto chvíli všetko z tréningového videa Kamarát taký rád o príťažlivosti a v ďalšom tréningovom videu sa pozrieme na to, ako sa dostať von z kamarátstva.